vodu na vám. Jaj. Táháš ma do problému. Za ruchu by sme to mohli ako prebiť, ne? Tam je modrý, modrý tam, ale dvoje. Nie sme akí, my sme modrý. To sa vlíta, pozor. Dostal si ho? Ide dole. Áno. Bago, pristupujem. To čo máš, aké gule tu? Keď si zabočuješ, že jen tam doľava. Čo? To vidíš? Keď si tam ano. Vysrčím sa, vyskúšam ho. Ide dole. Ešte tam? Išiel dolu. Prebíhate. No poďme opäť, ne? Čo ho vidíš? Ja si musel dokúľať asi, Bago. Kde ho vidíš? Kde ho vidíš? Zatím ma poletáva. Hore, dole. Vyber nejaký. Áno, na 12, pre tebou. Á, dobre, dostal. Dostal, dobre. Je to kód. Ideme ďalej. Na Lovrincu. Hej, Nikol Strónek, že jedu. Nemáme. Jako? Kde ho vidíš? Jak sú lipy. Na lipách? Tam, kde sa zapisuješ, keď dojdeš. Aha. Poda to sem? Aha. Vidím ho. Ale... Čo by som? Čo by som prijevať? Čo to bolo? Machine gun. Machine gun. Zúbky preč. Co to bylo? Jakom to snajpí? Co? Oni to tam, zapisujeme, víš? Na tu paletu. Hej, snajpí. Tam je dosredniča, mám iba oné. Pojď sa, ak sa to srýlejú.
kilometrov som si odbehol a jeden, druhý, tretí. Ale sú vodaj, jak je labirint pred tebou, Bago, keď sa pozrieš, tak sú tam dvaja, tak neviem, že si to nestrelajú. Nič iné, chalane, povedz. Keď to bude vstáť, to bude piča. Poďme to potlačiť. Jedné, hned to dole, na krok. Kde? Hitmi. Dobre, dostal. Další dostal? Dobre. Hej, z lesa to odvolá kaleci, z lesa. Tak napravo, tuto sú dole, pohem. Poklop to, keď môžeš. Ja to nevidím. Jeden, a Vojčka, nejaký pohybal, nedočím do. Padá to zem, ale nejím odkladu. A ja? Tam! Bravo, ve! Hore,